A štart, v tejto chvíli bola 23. veľká jarná cena, staroprame odštartovaná, Moulinet je v popredí, takisto aj Henry the Aeroplane, Speed Machine, ale vyzerá to, že to napokon dopadne pre Moulinet. Takže Moulinet z boxu číslo 2 ako prvá zatočí do oblúka pri jazdeckých oddieloch, za ňou je to Kifaya Henry the Aeroplane, ale teraz druhou stopou pôjde na úroveň Moulinet. Je tam takisto aj Valmont One a Donatelli na 4. pozícii, Speed Machine 5. za Speed Machineom. Sú to samozrejme ďalšie kone, ale ktoré o malú chvíľu vybehnú na protiľahlú stenu. Henry the Aeroplane pod jockeyom Jaroslavom Linkom, prvý 1200 metrov do cieľa, Moulinet, Valmont One, Donatelli, Speed Machine, Kifaya, Tikaram a Bucari na priebežnej poslednej pozícii. Kone sa blížia na métu 1000 metrov, takže kilometr do cieľa. Henry the Aeroplane diktuje tempo, Moulinet druhá, Valmont One tretí, Donatelli v ideálnom priebehu na 4. pozícii pod jockeyom Zdenkom Švinom Speed Machine. Za ním už sa vytvorila asi dvojdĺžková medzera. Kifaya a Bucari sa tam snažia dostať do kontaktu. Henry the Aeroplane. Henry the Aeroplane stále prvý, Valmont One zhruba 650 metrov do cieľa. Speed Machine nastupuje na 3. pozíciu, Henry the Aeroplane, Valmont One strkaný jockeyom Martinom Laubem, ale 3. stopou obieha Speed Machine, kdeže Donatelli, počkáme si na jeho finish. Je to však Henry the Aeroplane, Donatelli sa tam vynáral, takisto Speed Machine po jeho boku, ale je to Henry the Aeroplane, stále prvý, Donatelli prichádza s finishom a Speed Machine takisto. Donatelli ide dopredu, ale je to stále Henry the Aeroplane, Bucari takisto a Speed Machine, Donatelli, Henry the Aeroplane, to je súboj víťazstvo, ale Speed Machine, Donatelli, Speed Machine, Donatelli, Speed Machine. Tesne pred Donatellim Bucari tretí a zrejme Henry the Aeroplane štvrtý.